Tento rok som nestihla vegánske hody v Bratislave, z Košických som stihla kúsok a dneska idem na tie žilinské, ktoré sú prvýkrát, tak to nejak prvýkrát. Mám tu takýto balíček pre jednu z vás, ktorá včera vyhrala na Instagrame takýto balík, takú giveaway, čo som rýchlo robila a budem to dozvať priamo na vegánskych hodoch vám, čo tam budete teda. A veľmi sa na to teším, lebo Markus bude mať už stánok a bude robiť halušky ma obľúbené, bude tiramisu. A Lukáš bude mať kuchársku show, čo stíha a ja som toho moc nestihala tento rok, ale veľmi sa na nich teším, takže ideme rýchlo na vlak. Pozrite sa, aký krásny, krásny deň. Nikde ani obláčik. Dámy a páni, v mene železničnej spoločnosti Slovensko vítame cestujúcich, ktorí pristúpili do vlaku Rýchlik 605 Dargov do stanice Košice. Tak, toto je ono. Idem hľadať Lukáša a idem si hneď pred tiramisu. Máte ešte tiramisu? Pre teba mám. Ďakujem. Ja som vedela, že som si mala nechať odložiť. Ale mi sa mi prekočilo. To mi nevadí. Teším sa, že som to stihla. To bolo podľa mňa pre mňa odložené. Ale stala tu tiež. Ďakujem. Odpíšla neskoro, lebo... Ja viem. Majka nemá koláče. To už sú Vianoce. To je. Áno. To je z tofu. Áno. Normálne z tofu. Toto som už ochutnávala. Košice, keď som bola. Ahojte. Odložené. Mám odložené? Teda maková štrúdla a škoricové osie hniezda. Tie boli vynikajúce. Zopakujem si to? Ja si to určite zopakujem. Chcem posúdiť, či je to také dobré, ako to bolo v Košiciach. Toto pôjdem určite tiež vyskúšať. Budú nejaké mandlové makové mlieka slovenské, takže to, k tomu sa dostaneme. A tu už je Markusova rada na halušky a burger. Tradičné brazilské pochuťky, dneska sú to vegánske. Ktorý sme otestovali veľmi. Markus, podpultovo. Nie, normálne, ale... Za peniaze, hej? Áno. Koľko ste spravili porcií? Podľa včerajšej prípravy 8 dňa. Lebo počula som, že niečo, že 200 porcií. Určite viac. Super, takže mi zostane, hej. Určite, až do večera bude. Dobre, super, tak potom si prídem určite pre halušky. Som vás našla, čaute. Ahoj, čau. Tiramisu sú už preč? Už vôbec? A ešte som dostala od našich kamarátov z Košíc. Ty sú dobrý, no, to je... No, tak ideš. Lukáš, kedy bude video zo Košíc a toto zo Žiliny? Z Košíc v útorok a tohto týždňa a sobotu. Takže to stíneš skôr možno ako ja? Určite. Toto. Takže Košice, čo boli pred koľkatimi, pred dvoma týždňami, sa môžeme tešiť v útorok. Burgeríky. Ahojte. Tekvicová. Tekvicová, aha, to preto kupoval tých tekvic tak včera strašne veľa, aha. A teda halušky, na ktoré pôjdeme potom. Je to fantastické. A ja začnem teda tiramisu, ktorú robila Lukášova sestra, takže máme veľmi, veľmi vysoké očakávania. Akože toto musí byť najlepšie tiramisu na svete. To si píš. Toto je akože v rodine beží taký talent. Minimálne Žiline. Minimálne Žiline. Dobre, a vyzerá nádherne, aj um to schvaľuje. A vyzerá veľmi vláčne. Bude tajný recept? Nie. Takže mi ho dáš potom, hej. To je veľmi dobré. Akurát kávové, vláčne, veľmi super krém. Som veľmi rada, že si mi ho odložil. To je najlepší koláč na svete pre mňa. Aj pre Omka by som povedala. Aj pre Omka. Balíček pre výherkyňu našej súťaže. Nech sa páči, gratulujem. Omko, nie. Nesmieš. No? Lukáš. Tu máme nášho vegetariánskeho kuchára. Segedinský guláš, zeleninové lazanie, karbanátky, kapustová polievka, punčový koláč. To ešte niečo vyskúšame. Dala by som si ten segedinský guláš potom. Aj pivo pije? Alkoholici. Protekčné halušky tu na od Markusa. Tu na, stále veľká rada. Markus má veľký úspech. A sú určite vynikajúce, takže za chvíľu hneď ochutnám. Toto je môj dnešný obed. A možno, že aj umkov, ale
Bude musieť byť veľmi dobrý. Lukáš sa už pripravuje, takže budeme ďalšie vlastne jedlo. Už sa teším, som hladná. Lukáš, švihaj. No, poďme na to. Vyzerajú strašne krémovo a asi sa obrblem. Už to padá. Ako refresh robí dobre, halušky brinzové, ale Markusové sú ešte lepšie o niečo. Také šťavnatejšie, krémovejšie. A to tofu, čo má na vrchu, mega. Chceš zápalky? Ahojte všetci, ja som Lukáš, som bol predstavený. A dneska si urobíme takú talianskou kuchňou inšpirované veľmi ľahké, rýchle, jednoduché jedlo. Takže to je stále dosť hustné. Takže ešte ju chvíľku budeme redukovať. Voda stále nech sa vreť. Najprv to je si. Dobre, na lyžičky. Potom, že lyžičky si zoberte, že tu na svoje pomocne. Ďakujem. Tak, super. Ďakujem. Aj zelené. Ďakujem. Chceš, Lukáš, nechám ti? Chceš ochutnať, čo si urobil? Teraz budú najlepšie. Za každým ti vidú ináč. No, na to, že ti nebrela voda, sú akože spravené. Sú jemné. Veľmi dobré sú. A to nejaké vec je to zase, to sa rýchlo. Mm. Je treba. Čo sa týka samotných zvierat v cirkuse, tých, toho, čo tam je neprirodzené, je veľmi, veľmi veľa. Jedno z tých bodov je teritorium. Tu máme kamión, tento už síce dojazdil. Strašne na nás nadávali, lebo sme ich v podstate zrušili my. Konkrétne tu sú 4 žraloky, ktoré tiež samozrejme majiteľ zachránil z oceánu, dali do kamionu a behal po celom Slovensku s tým, že aby sa ľudia na to mohli pozrieť. Ten žralok totiž vidí a cíti veci, o ktorých my nemáme potuchy. Ak pohne rukou, tak on presne vie, tam sa stane niekoľko strašne veľa vývojov a on každý jeden ten pohyb jednoducho vidí za pomoci elektrických impulzov. Takisto dokáže prijímať všetky vlny, ktoré tu máme, či už to tie rozhlasové, mobilné telefóny a tak ďalej. Pohybovať sa s takýmto zvieraťom, samozrejme v takomto prostredí, myslím si, že tomu žralkovi sa to nemôže ani najmenej páčiť. Čo potrebujem? Toto potrebujem. Mojmu segedinu. Ten gor, čo som mi spomínal, som nezavezol. Á, okej. Mne to chutí napríklad ako med, ale je to trstinová. Nie je to melasa, ale je to vyrobené. No, čo hovoríš zatiaľ, Luci? Myslím, že je to vynikajúce. Si ho chutnala? Ešte nie. Cítiš tam segedin? Áno, akože áno. Je to také maďarské. Ty máš špešal, čo? Ja mám karbanátky s domácou majonézou. Unko? Toto je. Pozri ho. Žika, neostrý, má už si zaostrený. Aj vegánske hody ťa dali, videl si? Ja to som ja. Unko! Na večer hrne zase. Ďakujeme, Umko. Super, ďakujeme. Mali pokračovať, tak sme si donesli kofolu. A čo to je? Nejaký špeciálny mošt? Toto je Kofola for Life. Kofola for Life. To je nejaká miestna, pravdepodobne špecialita. Vždycky je to jablkový mošt, majú ich asi v 15 príchuťach. Neviem ti všetky zopakovať, ale pani Čašnička bola dosť ochotná na to, aby mi zopakovala všetky. Ja som chcela ochutnať to natery. Ochutnali ste to a oni sa už zbalili a odišli, takže som neochutnala to mlieko od nich. Ten skoro chodí, sám sa doškodí. No, takže to neviem posúdiť, no. Tak ušli. Lebo sme boli na Lukášovi. Akože dali sme prednosť Lukášovým prednáškam a on si bude teraz pindať. Není ostrá. Hneď vedia také ochoty, zlatý. Čakaj, toto ti dám. Ja si odlomím na kúsok z tohoto škvárkového pagačika.
Takže ide nám tu nastane to vlak, že 12.02, na hlavnej je 12.06 a 12.12 je to 30. Teda 20.12. Veď za to. 20. Skoro ma otočilo ja ráno do roboty. A hen tomu to... Dobrý je ten spagáč, akože. Je tam údený tempek a ude na to. A je kysnutý? Je kysnutý, co to byť. Tento ide za... Fajnový džemiček. S perničkou, s perničkou. Pre teba. Deti, neučte sa od neho nič. Papajte veľa ovocia. Toto je dobrý perník. Je šťavnatý, takže to do seba ešte dokážem napchať. Dobrý perníček. Dobrý džemiček. Ovocný džemiček. Zvýšení spotreby luštenín, zvýšení spotreby zeleniny a ovoce, snížení příjmu živočišných tuků a zvýšení podílu rostlinných olejů, snížení spotřeby živočišných potravin s vysokým podílem tuku, pít tekutiny a moc nechlastat. Takže ta obecná výživová doporučení v podstatě ukazují docela na to, že veganská strava je vhodná nebo má ty benefity. Toto už je zimná atmosféra, kokos, ľudia. No, no. ideme vylúpiť banku alebo niečo. Je už zimka večer. Markusové brinzové. Ideme, áno, ideme vylúpiť tu na Markusa. Plantáž. Mal od rána radu až teraz. Na jednu minútu nemal radu a ideme sa mu postaviť, aby mal stále radu. Kapucňa a ideme vylúpiť. Unkoj! No toto je už úplne. Na halušky. Ako to hodnotíš dneska? Brutálne. Akože nemám asi slov, ale chcel by som poďakovať ľuďom, ktorí mi pomáhali, hlavne Melke a Michalovi, že mi požičal vozík a organizátorom a všetkým, ktorí nás prišli podporiť, takže ďakujem. Na konci si, koľko si dal asi porcií, koľko ste toho mali nachystaného? 200 burgerov a halušiek. Čiže bolo vyššie presto. A všetko is gone. Almost. Tak, tak. Ja si dám posledný kúsok štrúdla a potom idem na vlak už. A naspäť do Piešťan. Je to tak jednoduché, že? Už fakt není miesto. Takže musíte ísť vy. Nie, ďakujem. Ale dobré je. Taká šťavnatá, čo sú tam jahody, tuším? Taká jahodová. Umko. Jahody nemôžeš, ty máš tú alergiu.